Základná škola Andreja Kmeťa v Žarnovici vznikla v roku 1992. Z prvých rokov jej existencie sa zachovali viaceré videozáznamy. Niekoľko z nich sme už v našej relácii aj vysielali. Postupne sme sa takto dostali do školského roka 1993-94 a z neho sme vám priniesli záznamy zo septembra a z októbra. Dnes je na rade november a záznam z jednej nedeľnej svätej omše. Žiačky cirkevnej základnej školy sa do nej zapojili svojou evangelizačnou scénkou. Zažmúrený a vyzeral, ako by bol z kameňa. Ani sa nepohol.
Jedného dňa vyskočilo z rieky celé spoločenstvo žabiek. Múdrejší a bystrejší ako ja? Moja múdra hlavička vie toho ver. Poznám celý les i rieku a všetky zvieratá. Je tu ešte niekto múdrejší? Čo poviete? Len sa tak nechvál, aj iní sú pekní, múdrejší a možno aj bystrejší. Len sa pozeraj okolo seba. Len sa pozrite na moju krásnu kožu, ako pivu vývala, trávičko vyšuchala, na slniečku ušušila. Len sa tak záležto zaujeráte, že to je najkrajšia a najmúdrejšia. Kvap. Kvap, prečo sme ti závideli? Veď aj my sme sa ráno umývali a na slniečku vysušili. No nie, kamarátky. A naša koža sa leskne, lebo sme si trávičko vyšuchali, na slniečku zaujerali. Ale na čo o tom hovorím? My sme skromné a na nikoho sa nevyšujeme. Ale ja, je tu aké čudo ako veľký kameň. Má to nohy, je to druhé a druhé, ako by to malo telo. A preto má to druhé a veľmi smiešné. Všetci ma obdivujú a toto tu sa ani len nepochnú. Ani koko neudí. Nechaj to, vidí to krokodíl. Ak si živý, alebo čo vlastne si. Prinúš sa, kúchaj sa mne múdrosti, kráse, šikovnosti, no a... Čo to stále, čo to robí žaba? Nechaj to čudo na pokoji. Čo si hlúpa, nevieš, že je to krokodíl, odíď do neho. Zle sa to s tebou skončí. Maj rozum, nebuď ho. Čo by sa ho nechávala, nech si ma všimne. Čo si o sebe myslíš? Istotne nevidel nič také krásne. Nechaj ho, odíď hlúpa, odíď od neho. Ty nevieš, čo je to krokodíl, veď ťa môže zožrať, poď od neho preč, nebuď hlúpa. Nerobte sa takými múdrymi, veď to tu leží ako kamen, ani sa nepohne. Alebo to spí, alebo je to mŕtve, čože mi to len môže urobiť. Čo to má to čudo tejto ceny? Aké dlhé a veľmi smiešné. A tvorobci, ak si živé, ty z kamňa rátu do tebe sme. Odíď od neho, nechaj ho, my mu radšej dáme pokoj, aby nám neublížil. No, prečo tak drevo drevené. Joj, sestričky, čo sa to tam mňa príde, pomôžte mi. Zachránte ma, vydajte ma so žadom to krokodíkovi. Kvap, ako ti máme pomôcť? Bojíme sa, aby aj nás nechytil. Veď sme ti vraveli, aby si ho nechal na pokoji. Kamarátky moje, pomôžte mi, zachránte ma, vydajte ma so žadom to krokodíkovi, prosím vás. Bojíme sa, aby aj nás nezoštal. Čo keď teba zložili a potom sa pustí doma? Prečo si si nedala povedať? Prečo si neposlúchla naše rady? Nemôžeme ti pomôcť, veď ty si múdra, šikovná, ešte aj k tomu krásna. Pomôž si teraz sám, svojou múdrou. My sme pre teba obyčajne múdre žaby. Na záver by som sa spýtala deti, alebo dal im za domácu úlohu. Mali sme tu podobenstvo o múdrych a nerozumných pannách, tak ktoré tie žabky boli múdre a ktorá bola nerozumná. Potom mi to niekto prezradí na náboženstve, alebo keď sa s ním stretnem, kde si na ulici. Pochválený Ježiš Kristus. V
nedeľu 7. novembra 1993 čítal pán farár Flajžík pri raňajšej svätej omši podobenstvo o múdrych a nerozumných pannách. Vybrali sa hľadať ženícha a keď ten dlho neprichádzal, začali im hasnúť lampy. Múdre si vzali s lampami aj olej, ale nerozumné nie. Kým si olej zháňali, prišiel ženích. Pripravené múdre panny išli s ním na svadbu a pred nerozumnými sa dvere zatvorili. Obdobou evanjeliového čítania bola scénka žiačok základnej školy Andreja Kmeťa v Žarnovici. V ich podaní prišli k rieke žabky a jedna z nich, hrala ju tretiačka Evka Holá, sa považovala za najkrajšiu a najmúdrejšiu. Darmo ju ostatné varovali pred nebezpečenstvom. Nedala si poradiť a stala sa obeťou krokodíla. Žiaci cirkevnej základnej školy účinkovali počas svätej omše pod vedením manželov Petra a Márie Jakúbekovcov. Príspevok je súčasne neplánovanou spomienkou na Annu Žarnovičanovú, ktorá sa na príprave vystúpenia takisto podieľala. Svätý. Amen. Idem mene Božom. Bohu vďaka.